Vítam na dnešnom podujatí, ktoré pripravila skupina ľudí, ktorá sa formovala ako pod názvom Občianske združenie Priama demokracia. Asi pred rokom sme založili a teraz sa to nejak všelijak formuje a dneska sme usporiadali takú prednášku jednoducho o priamej demokracii, kde som je Jozo Bieli, ktorý žil nejakú dobu v Švajčiarsku aj v Lichtensteinsku a účastoval na maturitných videách v Švajčiarsku a poprosím, nech sa páči. Ja by som ešte upozornil, že tam pri vchode tam máme nejaké petičné hárky, čo tu jednáme už vyššie roka a nejaké informácie ďalšie. Nech sa páči. Ďakujem, ja vás vítam na tej dnešnej prednáške. Je to naplánované tak, že by sme v krátkosti, alebo možno aj obsiažnejšie zamysleli nad tým systémom, v ktorom žijeme a ktorý poznáme, teda tá parlamentná alebo zastupiteľská demokracia, aby sme si potom mohli lepšie uchopiť rozdiely voči priamej demokracii, ktorá sa používa vo Švajčiarsku a zbytok času, ak nám nejaký zostane, by sme mohli venovať nejakej spoločnej diskusii, či sa o tom dá diskutovať, uvažovať aj u nás, či sa máme prípadne z čoho inšpirovať. Budeme hovoriť o nejakom spoločenskom systéme, tak v každej spoločnosti jedna z tých základných vecí je, že kto má moc a kto je v tej spoločnosti ovládaný. No, neviem, či si chce niekto typnúť z hlavy povedať, že kto tak má v takej rozvinutej spoločnosti, ako je dneska moc. Asi to už nebude ten, čo je fyzicky najsilnejší, že? Moc majú psychopati, ovládaní sú slušní ľudia. Dobre, to máme jeden názor. Takže asi v zásade by sme mohli povedať, že moc budú mať tí ľudia, ktorí budú mať prehľad. Že ako celý ten systém funguje a budú sa vedieť v ňom čo najlepšie orientovať. Často sa hovorí, že moc má ten, kto má peniaze, ale keď si predstavíme, že by tie peniaze mal niekto, je to moc nahlas? Že by tie peniaze mal niekto, kto vôbec netuší, ako všetko okolo neho funguje, tak veľmi rýchlo by o tie peniaze aj o tú moc prišiel. Takže tu máme na tabuli tak krajšiu definíciu toho, čo som povedal. Všetky krajiny na svete sa dnes oháňajú demokraciou, to je také zaklínadlo, každý sa snaží aspoň navonok pôsobiť ako demokratický. Tak nie je zle si občerstviť, že čo to vlastne pôvodne to slovo demokracia znamenalo v gréčtine, je zložené z dvoch slovných základov, demos, ľud, kracia, vláda, teda mala by to byť vláda ľudu. Hej. Tak keď si my predstavíme, že my sme ľud, tak určite si môžeme položiť otázku, či máme my pocit, že niekomu vládneme. Skôr asi by sme povedali, že nemáme pocit, že my niekomu vládneme, ale skôr asi máme pocit, že niekto vládne nám. Takže jednak sa táto demokracia, ako vieme, veľmi rôznorodo v rôznych častiach sveta realizuje a je teda veľmi otázne, že kedy by sme vlastne mohli povedať, že ten ľud vládne, kedy by to označenie demokracie sa mohlo považovať za primerané. Ja si dovolím upozorniť na to, čo je na spodku toho slajdu. S tým sa stretávame od narodenia a je nám to vtlkané do hlavy, že demokracia je vlastne vtedy, keď my si zvolíme nejakého zástupcu. To je demokracia. Hej. Z tej definície demokracie vidíte, že toto je úplne nezmyselný pohľad a je to účelovo vtlkané ľuďom do hlavy, aby boli menej rozrušení, keď majú pocit, že sa niečo deje proti ich vôli. Takže demokracia sa stotožňuje účelovo so zastupiteľskou demokraciou, ako keby nejaký akt zastupovania bol základom demokracie. To je tak hlboko zakorenený omyl, že sa s ním stretávame denne.
Ja som si tu vybral článok, Anna Mária. Takto hlasujeme, že chcete nechať zapnutý ten reprák, alebo bez toho, že... Skúsim to na chvíľu vypnúť, no. Dobre. Takým hlboko zakoreneným mobilom je to, že sa s tým stretávame denne 10 000 krát vo svete. Ja som si to vybral z tohto týždňa článok SME, kde v Bratislave existuje nejaký tzv. Participatívny rozpočet, kde si ľudia vo veľmi malom rozsahu môžu povedať, že čo by sa s tými peniazmi z mestského rozpočtu mohlo urobiť. V mojej mestskej časti sme teraz pozrieť v Račianskej ulici v sobotu asi 40-50 ľudí prišlo brigádovať a sadili sme stromy pozdĺž tej ulice. Dohromady máme 42 veľkých 4-metrových stromov vysadených, tu bolo spústa roboty. A teraz o tom mestskom zastupiteľstve hlasovali, či to budú podporovať alebo nebudú podporovať aj naďalej. A pán Nesrovnal z SDK sa teda k tomu vyjadril, že sa mu to teda nepáči takýto spôsob. A že ak sa to stane nástrojom istého odkláňania zdroja moci v území od poslaneckej demokracie, tak to nie je v poriadku. Vidíte, čiže on je zasa jeden z tých mnohých, ktorí stotožnili demokraciu s tým, že vládnu oni. Vtedy je demokracia. Ale by som chcel pripomenúť, že nesústredujeme sa na tých ľudí, ktorí to takto mylne chápu, lebo to nám nepomôže. Lebo ukážeme si za chvíľu, že to je zákonité, že ten systém tak pôsobí, že také veci sa musia robiť. Takí ľudia, pán Nesrovnal, to budú chápať tak, pán Nesrovnal. Nie je ani prvým, ani posledným, jedným z takých významných činiteľov, ktorí už propagovali tento názor, že je nepochopením podstaty demokracie veriť, že parlament alebo nejaké mestské zastupiteľstvo by malo vykonávať vôľu ľudí. Bol tento pán, ktorého máme na obrázku, Thomas Dehler. Bol prvým ministrom spravodlivosti Nemeckej spolkovej republiky. Okrem toho bol aj predsedom liberálnej strany SDP. Ten teda povedal, že podstatou je predsa niečo úplne iné, že to sú tak dobre vybratí ľudia, že oni tvoria nejakú parlamentnú aristokraciu. Tak to je, mlátiť hlava, nehlava. No, s čím asi nemusíme všetci úplne súhlasiť, lebo asi nemajú dobré vlastnosti, možno majú aj niektoré menej dobré, ale s tou druhou časťou jeho výroku by sme možno mohli súhlasiť, že áno, majú príležitosť konať s lepším prehľadom ako bežný občan a mali by mať aj povinnosť konať s lepším prehľadom ako bežný občan. Iná je otázka, že či to teda naozaj robia. Takže keď sa teda zamyslíme nad to jeho parlamentnou aristokraciou, tak si musíme uvedomiť, že áno, je pravda, že tí ľudia nie sú reprezentatívni nejakým žrebovaním vybraní, čo by vyšlo tak priemerne obraz spoločnosti, boli nejakým špeciálnym spôsobom vybraní, takže určite nie sú priemerom a budú možno aj v niečom lepší. Otázka je v čom. My skôr vieme povedať, v čom nie sú lepší, lebo keďže neboli vybraní nejakým testom behu na 100 metrov, tak to nebudú najlepší šprintéri, keďže neboli testovaní na to, ako rýchlo prejdú nejakú trať Formuly 1, tak to nebudú najlepší šoféri, a niektorých z tých poslancov vieme, že sú dokonca veľmi mizerní šoféri, a s výnimkou pána prezidenta. Nevie jazdiť ani on. Tasla som ho na Trenčínskej babe. Horšie odo mňa. Blahoželám. No. A keďže neboli ani z matematiky testovaní, tak nie sú určite ani najlepšie v riešení diferenciálnych rovníc. Ale teda boli nejakým zvláštnym spôsobom vyberaní. My by sme možno mohli zlomyselne tvrdiť, že boli vyberaní podľa kritéria, kto vie čo najlepšie sľubovať, alebo kto sa vie najlepšie pretvarovať, aspoň takto často sa v spoločnosti hovorí. No ale skôr je dôležitá otázka, či títo ľudia sú aj morálni, keďže majú veľkú možnosť ovplyvňovať tú spoločnosť. Asi tie morálne kvality by mali byť dôležité, ale vieme, že v tom procese výberu sa niečo takého veľmi neobjavuje, že by sa tak morálne kvality testovali. A aj keby tie kvality mali, tak potom sa ešte musíme spýtať, že či ich skutočným cieľom je rozoznať a splniť
tie spoločenské záujmy, alebo či nemajú nejaký iný skrytý cieľ, ktorý budú v tichosti si presadzovať. No a jednou z takých veľmi dôležitou nevýhodou tohto parlamentného systému je, a to má spoločné s každou totalitou, že parlamentný systém umožňuje, aby nejaká malá menšina vládla obrovská menšina. To všetci poznáme. Takže potom samozrejme z toho vyplýva, že verejnosť vo všeobecnosti to nehodnotí tento systém tak pozitívne, ako ho hodnotia tí, ktorí sú ako politici do toho zapojení. Ja som tu vybral nejaký prieskum Transparency International, ktorý je už starší, ale zase sa robil na veľkom počte respondentov a v mnohých krajinách. A podobný prieskum som videl pár týždňov dozadu, robili tu pani Ďarfášová a pani Bútorová, na Slovensku dopadlo veľmi podobne. Vidíme, že zrovna tie politické strany, kde by sa tá tzv. Elita mala stretávať a zamýšľať sa nad smerovaním krajiny, tak sú vnímané v spoločnosti ako najviac korumpované organizácie a v tesnom závese za nimi sú tie parlamenty samotné. Nuž a ja si dovolím ešte citovať k tomu belgického sociológa Elchardusa, ktorý tvrdí, že sa mu nezdá byť prehnaný tvrdením, že polovica až 3/4 voličov sa cítia byť v takomto systéme úplne bezmocné, bez akéhokoľvek vplyvu na to, čo sa deje v krajine. A tá posledná veta je taký známy bonmot, že napokon, keby tie voľby mohli niečo zmeniť, tak určite by už boli dávno zakázali. No, ak chcete, môžeme si pustiť k tomu krátke video jedného celkom vplyvného človeka. Pustíme si? Je to asi na 3 minúty. Musíme pustiť aj prvú. The President of the United States of America, Barack Obama. Krátko ste vysvetlili, je to asi týždeň starý prejav pána Obamu, ktorý v takom trocha duševnom rozrušení predniesol o tom, ako Senát neschválil jeho dlho pripravovaný zákon o obmedzení voľného predaja zbraní. Tých ľudí, ktorých vidíte okolo nás, sú nejaké obete, ktorým zastrelili 7-ročného syna alebo brata alebo sestru, napríklad pri tej poslednej masakre, brutálne. Aj ten pán, ktorý odchádzal od mikrofónu, rodič niektorých z obetí. A few months ago, in response to too many tragedies, including the shootings of a United States Congresswoman, Gabby Gifford, who's here today, and the murder of 20 innocent school children and their teachers, this country took up the cause of protecting more of our people from gun violence. A few minutes ago, a minority in the United States Senate decided it wasn't worth it. But the fact is, most of these senators could not offer any good reason why we wouldn't want to make it harder for criminals and those with severe mental illnesses to buy a gun. The worry that vocal minority of gun owners would come after them in future elections. They worried that the gun lobby would spend a lot of money and paint them as anti-Second Amendment. And so they caved to the pressure. And they started looking for an excuse, any excuse, to vote no. I've heard some say that blocking this step would be a victory. And my question is, a victory for who? A victory for what? Victory for not doing something that 90% of Americans, 80% of Republicans, the vast majority of your constituents wanted to get done?
it begs the question, who are we here to represent? So all in all, this was a pretty shameful day for Washington. Asi ste sa tiež stretli s tým, že ste si niekedy kladli otázku, že koho vlastne tí ľudia reprezentujú, keď hlasovali tak, ako hlasovali, že nie ste sami. A pán Obama aj načrtáva niektoré riešenia, poviem myslím ďalším, že nie sú celkom dokonalé, ale aspoň sa snaží. Whoever you are, you need to let your representatives in Congress know that you are disappointed and that if they don't act this time, you will remember come election time. The point is, those who care deeply about preventing more and more gun violence will have to be as passionate and as organized and as vocal as those who blocked these common sense steps to help keep our kids safe. Ultimately, you outnumber those who argued the other way. But they're better organized, they're better financed, they've been at it longer, and they make sure to stay focused on this one issue during election time. Ďakujeme, pán prezident. Takže poučenie je, zopakujeme si, tých ovládaných je vždy o mnoho viacej, ale tí ovládajúci sú o mnoho viac sústredení na to, udržať si tú moc, sú o mnoho lepšie organizovaní a sú aj lepšie financovaní. Mohol by som to doplniť iba jednou poznámkou, že zaujal pán prezident ešte spomenul jednu skupinu. Tých, čo to vyrábajú tie zbrane a čo si ich obchodujú. Ich zároveň. To tam bolo. Preto je v každom štáte zbrojovka v Spojených štátoch. Zbrojárska lobby vždycky svoje presadila. Hrozbou straty pracovných miest. Takže pán prezident nám navrhol nejaké relatívne jednoduché riešenie, aby sme vymenili tých nečestných, nespoľahlivých poslancov za nejakých lepších, tých úradníkov, s ktorými nie sme spokojní, za nejakých lepších, a keď nie sme s podnikateľmi spokojní, aby sme tých vymenili za nejakých lepších. My bohužiaľ máme skúsenosti, že to už celý život sa snažíme ich vymeniť v tých budúcich voľbách za nejakých lepších. A furt sa nám to nedarí, tak ako by sme to asi mohli podobne, ako máme na obrázku, nazvať takou kozmetickou úpravou, keď niekoho vymeniame za akože lepšieho, tak zmeníme účes alebo farbu vlasov, ale to jadro tej veci sa nejako nemení. Čiže toto riešenie nefunguje z niekoľkých dôvodov. Prvý z nich je, že poviem na chvíľku, neexistuje spôsob, ako voliť dobre. To je ilúzia. Po druhé, moc korumpuje nielen v zmysle, že ten človek bude brať nejaké úplatky v takomto zmysle. Tým, že mám moc, tak jednoducho stávam sa pohodlnejší. Budem menej počúvať želania tých obyvateľov, lebo jednoducho nie som nútený v prírode, takže robí každý živočík len to, čo je nutné. Im to nerobí nič navyše. Ďalším dôvodom, prečo to nefunguje, je antisociálna politika osobnosti, vysvetlíme si, a ďalším dôvodom, prečo to nefunguje, je tzv. Železný zákon oligarchie. Takže o tej korupcii sme si už troška povedali, že tá moc korumpuje a absolútna moc poznáte všetci. Korumpuje absolútne, a tak ako u nás parlament si vlastne sám stanovuje svoje pravidlá, ktorými nám vládne. Ak sa tam 90 ľudí dohodne, tak čokoľvek zo dňa na deň zmení, a čo si tu 5 miliónov ľudí myslí, irelevantne, hej. Takže majú absolútnu moc, nie vždycky ju takýmto spôsobom používajú. Takže poďme k tomu, či môžete voliť dobre. Tak vám ponúknem teraz, no vyberte si svojho zástupcu z týchto ľudí. Asi mi na to poviete, že však ich nepoznám. Tých, čo volíme do parlamentu, poznáte?
koho z nich naozaj poznáte. Ten človek je schopný poznať, že to mal na svojej prednáške približne 100 ľudí, takže vie, čo v tej situácii spraviť. Tí, čo majú dobré schopnosti rozoznávať tú sociálnu situáciu, možno 150, hej. Z tých 150 ľudí, ktorých vy dobre poznáte, nikto do toho parlamentu nekandiduje. Takže čo o nich viete? Viete o nich to, čo oni o sebe sami prezentovali. Hej, nemáte žiadne praktické skúsenosti. Takže vyberáte si spôsobom, ktorý by ste nikdy nepoužili, keby ste boli majiteľom nejakej leteckej spoločnosti, hľadali by ste pilota pre Airbus 380. Tak by ste sa neuspokojili s tým, že niekto príde a napíše do dotazníka, že ja s tým viem lietať. Keby ste mali nejakú kliniku, tak tiež by vám nestačilo, že niekto vyhlási, že ja tam všetkých vyliečím. Nadal som tam aj pána Polreicha, ktorého možno poznáte z Primy. Ani len kuchára by ste si nevybrali takým spôsobom, že niekto prehlási, že vie variť. A ten posledný je pán Francesco Schettino, neslávne známy kapitán výletnej lode Costa Concordia, ktorú tam zakotvil takto na boku. Nie tak dávno a bol medzi prvými, ktorí z nej ušli. To je spôsob, ktorým si vieme v našom systéme niekoho vyberať. Takže sa dostávame niekedy veľmi zlým výsledkom, pretože my skutočnosti teda zopakujeme si, nemáme možnosť lepšie vyberať. Takže darmo sa pán Hríb nevá na nás, že sme tu povoliči, keď tak sprosto volíme. A ten systém, ktorý on propaguje, nám nič lepšieho neumožní. Druhou z tých vecí, ktoré sme spomínali v prehľade, prečo to tak dobre nefunguje, antisociálna porucha osobnosti. Bežne aj túto kveto nazýva tých ľudí psychopatmi v spoločnosti. A keď vieme, že niekde je nejaká vysoká koncentrácia moci, tak kam sa budú tí nekriminálni psychopati snažiť dostať, budú sa snažiť dostať jadru tej moci, takže zasa ten spôsob, akým si my predstaviteľov vyberá, priamo nahráva tomu, aby sa tam dosiahla nadpriemerná koncentrácia ľudí, ktorí nielenže nemajú dobré vlastnosti z hľadiska spoločnosti, ale naopak majú niektoré veľmi nebezpečné a negatívne vlastnosti. Takýchto ľudí je podľa Americkej psychiatrickej asociácie spoločnosti okolo 2% trpiacich tou antisociálnou poruchou osobnosti, teda nie sú to zďaleka len to, čo sa ľudovo hovorí psychopati, ale v každom prípade to nie je zrovna vhodní ľudia na volenie do nejakých funkcií. A ako to potom dopadá, keď taký človek sa niekde dostane do čela, tak to ani nemusíme ukazovať na súčasnosti. Tam máme z histórii strašne veľa príkladov, neviem, či toho pána niekto poznáte, je to Ivan Hrozný, ruský cár, ten mal takú dennú rutinu, že dopoludnia sa osobne zúčastňoval mučenia nejakých ľudí, ktorých si vytipoval, že to by tak mohli byť nejakí nepriatelia mieru a socializmu, a potom popoludní sa venoval duševnej očiste a modleniu. Ďalší v rade je pán Robespierre, vodca Jakobínov v francúzskej revolúcii. Týchto asi si starší minimálne pamätáte z televízie. Pána pani Čaučeskovci. Kambodžský diktátor Pol Pot, alebo vodca červených Khmerov, viete, že v Kambodži stačilo. A ja aj vy máme okuliare, no my by sme už v Kambodži neexistovali. Stačilo to na to, aby nás zlikvidovali. Rímsky císar Nero napríklad. Toto pána som dal do Čaučeskovcov, lebo to ich krajan. Kto to je? Ten Drakula. Vlad Drakul, áno, ten mal zasa jakú zálobu. Narážal svojich nepriateľov, zažíval na kôl. Ešte sú tu jeho... Aby sme nehovorili len o cudzincoch, tak máme aj u nás takých
vzorový prípad, a pani viete, kto je? Matovička. Áno, Alžbetka, Grófka. Ale to nie je potvrdené, že bola taká, možno, že ste vymysleli. Áno, jasné, nikto z nás pri tom nebol. Minimálne sa to tak traduje, že? No a posledný, tak asi by sme tam smelo mohli zaradiť aj Henricha VIII s jeho 6 manželkami. Viete, že to nebolo žiadna svadba s jeho manželkou. Veľmi rizikové podujatie. A keď sa na niekoho naozaj nahneval, keď ako mal pocit, že k tomu treba byť zhovievavý niektorí svoje manželke, tak len sťať. Áno, ale toho preláta kláštora v Londýne, tak toho nechal rozštvrtiť zaživa, pribiť na dvere kláštora, aby všetkým bolo jasné, čo ich čaká, keď nebudú súhlasiť s tým, že on bude teraz hlavou cirkvi. Takže máme aj takýchto nešťastníkov vo vedení, a nie zriedka. A to by všetko ešte sa možno tam nejako dalo vyhnúť. A ešte navyše všetkého zla existuje nejaký železný zákon oligarchie, ktorý už na prelome predminulého a minulého storočia pán Michal z nemeckých sociológ formuloval vo svojej knihe Politické strany. Ona má dlhší názov, ale nie na miesto, to sa dá napísať, v 1911, takže máme tam približne 100 rokov odtedy. A úplne skrátke sa to dalo zhrnúť do toho, že ako náhle založíte hociakú troška väčšiu organizáciu, tak nutne vzniknú ľudia, čo budú vládnuť, a nutne tam budú ľudia, ktorí budú ovládaní. Jednak je to spôsobené konfliktom ideí a štruktúry, čo nech máte hociaký dobrý, pozitívny cieľ, nejaká náboženská spoločnosť, alebo nejaká ktorá kde má za cieľ nejakú dobročinnosť niekde, alebo nejaké odbory, ktoré by mal mať za cieľ nejakú sociálnu spravodlivosť pre pracujúcich, alebo politickú stranu s nejakým veľmi krásnym cieľom, tak po nejaký čas samozrejme všetci nadšene slúžia tomuto krásnemu ideálu, no ale potom sa postupne vytvoria nejaké riadiace štruktúry a potom ľudia v tých riadiacich štruktúrach to otočia a už neslúžia všetci tomu krásnemu ideálu a naopak si to preorganizujú tak, aby ten krásny ideál podľa možnosti slúžil im. A keď som si toto pri nejakým 4 roky písal, tie poznámky, tak som napísal, že napríklad potom sú veľmi rozhodčené reakcie, ako náhle niekto kritizuje tú stranu, že urobila niečo podľa neho nesprávne, alebo mám to napísané, že niekto kritizuje cirkev, že ako sa môže dobrý katolík obrátiť proti vlastnej cirkvi a kritizovať. No a doba nás dobehla, to sa stalo pánu arcibiskupovi Bezákovi, ktorý možno by sme mohli povedať, že pre propagáciu tej idei by urobil veľmi veľa, ale tá štruktúra to nejak neocenila a veľmi tvrdo sa s ním vysporiadala. No, takže tento mechanizmus a tá tendencia v tej organizácii vzniká jednoducho preto, že ona keď má efektívne fungovať, tak nemôžu všetci sa zaoberať všetkým, nemôžu mať všetky informácie. Zoberme si podnik, ktorý má 10 000 zamestnancov, tak by mali všetci sa spolu podieľať na tom, tak prídu ráno do roboty a do skončenia pracovnej doby tých 8 hodín využijú len na to, aby získali tie informácie, ktoré majú. A potom môžu odísť domov. Takže nikto by nič neurobil. Deľba práce nám nedovolí, aby sme všetci sa všetkého podielali, všetci o všetkom spolu rozhodovali. Takže to je jednoducho nutnosť a ani tento železný zákon. Spočiatku ho rôzni ľudia spochybňovali, lebo viete, také, aké budú vedúci nejaké organizácie, teraz nám tiež do nejakého vedenia zvolili. Mne sa to nebude páčiť, že ma niekto teraz označí za nejakého oligarchu, teda človeka z vybranej skupiny, ktorý niečo naľaduje ostatným, tak budem sa snažiť hľadať nejaké dôvody, že prečo to na mňa zrovna neplatí, No. Ale dneska sa to už ani tí sociológovia nesnažia spochybňovať, skôr hľadajú, viac menej to každý akceptoval, hľadajú, že či teda predsa neexistujú nejaké spôsoby, aspoň ako obmedziť tie negatívne dôsledky.
Zmierme sa s tým, že nejaké budú, či by to teda nemohlo mať menšie dopady na fungovanie buď tých organizácií, alebo však aj štátnej nejaké organizácie. Takže sme vraveli, toto sa snažila nemecká strana Zelených robiť, že na začiatku nebudeme žiadne štruktúry, žiadne nejaké krajské, obecné, nefungovali, neboli schopní k dôležitým veciam dať rozumné stanovisko, lebo každý vedel svoj názor. Hej. No, nakoniec si budeli také štruktúry ako každá iná strana. A tá koncentrácia moci samozrejme je podmienená aj tým, že tie informácie sa koncentrujú toho, kto je hore niekde v tejto organizácii, takže kto viac vie, ten môže viacej to využívať svoj rozpech. Také pekné príklady sú tu na dvaja páni. Stalin, ktorý bol vlastne tajomníkom komunistickej strany. Hej. A ten pán vedľa Hitlera Martin Bormann, ktorý tiež bol považovaný za mocnejšieho človeka v ríši ako samotný Hitler, pretože Hitler síce občas o niečom rozhodol, ale to bol zase lenivý človek. A on sa nejako nepretrhával v tých svojich pracovných výkonoch, ale kdokoľvek iný chcel čokoľvek urobiť v tej ríši, tak sa potreboval dovolať nejakého súhlasu vodcu, a ten súhlas sa nedal získať inakšie, iba cez jeho osobného tajomníka Martina Bormanna, ktorý rozhodoval o tom, koho poctíme audienciu a koho nie. Hej? No. Takže už by som skončil tú analýzu toho stavu parlamentnej demokracie. Čiže chcel som povedať, že to navrhované riešenie pánom Obamu, že vymeňme tých nehodných, že nie je to celkom jednoduché, že sú tu objektívne dôvody, prečo to nejde spraviť, prečo sa o to márne pokúšame. A naopak, že ak chceme, aby nejaká skutočná zmena nastala, že tam táto kára, ktorú máme na obrázku, nám nejako teda hold veľmi ťažko ide ťahať, tak budeme nejakú funkčnú zmenu musieť urobiť. Áno? A ten pokus o tú funkčnú zmenu môže vyzerať tak, ako tu vidíme, že niekto sa snaží tomu dať silnejší motor, alebo môže vyzerať takto, že upravíme tie podmienky, to sú napríklad naše spoločnosti, tie neustále všetky zákony o verejnom obstarávaní, a to ja robím v obecnom zastupiteľstve, jednoduchý klub dôchodcov nevieme už pol roka začať rekonštrukciu, lebo neustále sa do nekonečna opakuje to verejné obstaranie, furt niekto protestuje, že my si tu strašne veľa, áno, že upravujeme tú cestu, aby to vozítko nám išlo ako tak rovno, tak my upravujeme tú cestu, aby tá krivka bola od pohybu v zásade vodorovná, a pritom existuje úplne jednoduchý spôsob, ako to vyriešiť. Hej. Aj do kopca sa bude ísť. No. A nie sme prví, čo sa tým zaoberali. Ako v každej veci, tak mali by sme sa vždy pozrieť, že kto už niečo urobil lepšie ako my. Tu som vybral taký z mnohých rebríčkov kvality všetkého možného. Tu som vybral kvalitu vlády. Čiže aké vládne inštitúcie existujú, aké činnosti vykonávajú. Hej. A či to potom má pozitívny vplyv na život v tej krajine. No, keď pozerajte ten rebríček, vidíte, že kto je na prvom mieste, je to Švajčiarsko a preto my máme tú dnešnú prednášku nie o Slovensku, alebo nie o niekom, kto je na konci toho rebríčka, ale máme to o tom, kto to podľa mienky mnohých robí najlepšie. Vybral som nejaké východiska, také zásady, podľa ktorých sa organizuje ten švajčiarsky štát. A na začiatok poviem, že teda, lebo aj u nás máme také návrhy a oni sú nie v princípe od počiatku nezmyselné. Čiže keď uznáme, že tá štruktúra, vytváranie hierarchickej štruktúry je to najdôležitejšou príčinou, prečo nám vznikajú oligarchie, tak teda prvotný nápad je nevytvárať žiadnu hierarchickú štruktúru. Akurát ten problém je, že to potom znamená, že nielen musíme rozhodovať všetci zákon, ale ešte sa musíme všetci podívať na
na realizácii tých zákonov, čiže všetci by sme ešte mali byť zároveň sudcami, prokurátormi, ono to tak hľadená bolo, tam bolo menej obyvateľov, nie úplne, ale podobne, teda tam sa aj operatívnymi vecami zaoberalo to verejné zhromaždenie. Vo Švajčiarsku sa verejné zhromaždenie zaoberá tým minimum, ktoré im vyšlo, že je im potrebné sa zaoberať, aby v takejto miere tá prirodzená oligarchizácia sa prejavovala, čiže sa zaoberajú spoločne tvorbou zákonov, alebo potvrdzovaných zákonov, ktoré sa nechajú pripraviť. No, vychádza ten systém teda z princípu suverenity alebo zvrchovannosti ľudu, čiže neexistuje vyššia autorita ako ľud. Nemôže prísť nejaký človek povedať, že ja tomu rozumiem väčšie, čo je morálne, a ja vám to teraz napíšem 10 podľa ktorého sa všetci budete správať. Len všetci spoločne môžu posúdiť, že čo je morálne, užitočné. Vychádza to zo zásady rovnosti, ktorá nehovorí, že všetci sme rovnakí a že všetci máme rovnaké schopnosti, ale hovorí, že máme rovnakú ľudskú dôstojnosť. Už aj z takého obyčajného egoizmu by sme mali prijať túto zásadu, lebo jednak také spoločenstva fungujú lepšie, kde sa každému členovi toho spoločenstva prejaví, že má rovnakú ľudskú dôstojnosť. A neponížuje sa niekto, kto je chromý, alebo nejaký iný, alebo nevie tak rýchlo behať, alebo nevie tak dobre riešiť tie diferenciálne rovnice. Nikdy nevieme, kedy ten človek môže byť rozhodujúci pre zachovanie celého nášho spoločenstva. Všetci to vieme aj z filmov, aj z histórie, že také udalosti sa odohrávali, že na nejakom dedinskom pastierovi mohlo záležať, či včas sa vyhlási poplach pred nejakými Tatármi. A on možno na to doplatil, že ho chytili ako prvého, lebo niekde zapaloval nejakú vatru na kopci. Hej? Alebo naopak ten človek nám môže umyselne urobiť niečo zlé, ako tá baba, čo Jána Šikový hrách podpísala. Možno sa jej nedostal dostatočnej úcty predtým. No. Takže obyvatelia by mali uzatvoriť spoločenskú zmluvu, to už pán Jean-Jacques Rousseau vyšiel s týmto. V 18. storočí, 1760 bolo tak nejako okolo, napísal to pojednanie. Tu je zasa jeden taký úplne zásadná chyba, ktorej sa dopúšťame, my furt sa zamýšľame nad tým, že my ako občania by sme s tým našim štátom nejakú zmluvu mali uzavrieť. Nie. My medzi sebou musíme uzavrieť zmluvu. Štát bude len výsledok zmluvy našej dohody medzi nami. My sa dohodneme, čo považujeme za priateľné pre naše vzájomné spolužitie. Ak budeme na tomto území chcieť spoločne diskutovať, dohodneme si nejaké pravidlá. A to, čo bude potom tie pravidlá vyžadovať a organizovať, to bude ten náš štát. Medzi sebou teda si povieme, že či považujeme za priateľné, aby jeden z nás toho druhého len tak z ničoho nič zabil, alebo naopak nebudeme to považovať za priateľné a budeme to trestať. A tak ďalšie, budeme to rozoberať. Rozumieme, áno? Morálka je znalosť o dobru a zlu. Mne to pripomína nápadne podobná spoločenská zmluva o morálke, či niečo takého. Je to o tých vzájomných pravidlách. Určite spoločenská zmluva na nejakom ostrove ľudožrutov musí mať inú podobu ako v nejakej Európe a inú podobu by mala mať v nejakom islamskom štáte. Videl som teraz nedávno, ako pochodovali s takým veľkým transparentom. Nechceme žiadnu demokraciu, chceme islám. Hej? Je to ich rozhodnutie, my nemáme do toho, čo hovoriť. To je vlastne ústava, nie? Výsledkom tejto spoločenskej zmluvy je nejaká písaná ústava. Na úrovni štátu takých ústav. Ale mali by občania medzi sebou vyjednať. No, čo sa dodržiava? Dodržiava sa pravidlo väčšiny. Námietka proti tomu pravidlo väčšiny veľmi často býva to tak nejaká väčšina, bude teraz tvrdo diktovať všetkým menšinám, hej. Je to ako blbé riešenie, to pravidlo väčšiny. No, ale už potom druhé pravidlo, ktoré by sa dalo uplatniť, je len pravidlo menšiny.
To je ešte o niekoľko stupňov dlhšie riešenie. Také sa to dáva s tým. Ale vo skutočnosti k voľbám chodí drvivá menšina. Ukážem. A z tej... No. Mandátové pravidlo hovorí o tom, teda, že ja mám nejaký mandát o niečom spolu rozhodovať a môžem sa rozhodnúť, idem na nejaké zhromaždenie, na nejaké voľby, kde sa o tejto veci rozhodujú, alebo neidem, odovzdávam svoj mandát komu? Tým, čo prišli. Hej. Sám som si to vybral. Každý má mať právo na iniciatívu, otázka je, ako to upraviť, aby to bolo zmysluplné, aby sme sa nemuseli návrhu každého jednotlivca detailne zaoberať, čiže potom si vymyslíme nejaké pravidlá, ako to zracionalizovať. Konkordancia je práve o tom, alebo rozhodovanie konsenzom, že aj keby sme vedeli nejakú väčšinu dosiahnuť, niečo tvrdo presadiť, tak to nebudeme robiť, lebo nevieme, či by sa nám to hlavne dobro nevypomstilo, tak už len zase s egoistmi to tak nie je múdre spraviť. Snažíme sa zohľadniť aj názory tých ostatných a dosiahnuť čo najširšiu dohodu. Federalizmus je, že existuje nejaké prirodzené celky, ktoré cítia nejakú spolupatričnosť, tak ich násilne nespájame do nejakého vyššieho, ale začíname od spodku, od nejakej rodiny, potom plus títo ľudia žijú v nejakej obci, hej, necháme to obec, nech si čo najviac rozhodne, potom na slovenské pomery by sme povedali v nejakom kraji alebo v nejakom okrese, ale záleží to na tom, či tí ľudia majú alebo nemajú pocit, že majú k tomu vzťah, hej. Je zbytočne vyrábať nejaké úrovne, ak ľudia nemajú pocit, že sú súčasťou nejakej župy. Po Švajčiarsku majú tie kantóny, lebo historicky to tak vzniklo. Čiže federalizmus, ten vrchný prvok má len výlučne tie právomoci, ktoré im tie spodné postupne odovzdali. Nie ako u nás, že všetky právomoci má parlament a ten, keď sa mu niečím nechce zaoberať, ako je napríklad školstvo, tak máme to my ako obec právomoci. Môžeme riadiť 6 škôl. No, posledný bod som zvýraznil. Každá otázka v priamej demokracii musí nájsť svoju vlastnú väčšinu, že za chvíľku vysvetlíme podrobne, čo to znamená, že každá otázka, keďže považujem to za veľkú výhodu ja osobne, pretože o mnoho podrobnejšie sa môže dosiahnuť, že ľudia budú s väčším počtom vecí spokojní. Aspoň podstatné otázky majú šancu nájsť svoju väčšinu. Má to podobnosť domovou samospráva, toto priamo demokratické ustanovenie. A aj toto je vtip z 8, kde si z toho robili srandu. A treba k tomu povedať jednu vec. Áno, tá naša samospráva domová, kto bývate v nejakom Činžovom dome, tak to poznáte. Není to nič ideálneho, máme určite všetci proti tomu nejaké výhrady. Priama demokracia funguje najlepšie vo veľkom spoločenstve. Veľmi zle funguje v malom, miniatúrnej rodine. Máte dvoch ľudí, dajmo uzavreli svoju nejakú zmluvu manželskú, hej? Keď raz si ako postupne nevedia padnúť do noty, tak nič nepomôže, hej? Proste to bude peklo. Tá domová schôdza je taký trošku menej extrémny príklad toho, ale tiež stačí, keď tam prídu dvaja ľudia, ktorí sú ako zjavne nekompatibilní s tým zbytkom a to dokážu tam dokonale otráviť všetkým ostatným tú schôdzu, plus nie vždy sa vieme na všetko dohodnúť, plus niektorí majú takú výhradu voči tomu, ja som čítal v novinách, že tí naši blbí susedia neschválili dôchodkyne novú fasádu. No, ale opýtajme sa, je to chyba tej priamej demokracie, alebo toho, že tie dôchodkyne na to možno nemali peniaze? Ak má nejaké deti, tak povieme, áno, že deťom zostane peniaze, ale ak niekto je sám dôchodca, tak bežná možnosť v našej krajine, že jednoducho nemá na to, či to není zlomyselnosť, že chce dať na fasádu. A na tie uniky, teplné uniky majú? Tak sa to. To je jednorazový výdavok, s ktorým si nemusí vedieť poradiť, vieš? No, že sú
No. Ale pri všetkých týchto nedostatkoch teraz si skúste predstaviť, ak sa na to kriticky pozeráme, skúste si predstaviť, že ten činžový dom by sa správal tým spôsobom, ako sa spravuje celá krajina. Že vy niekoho zvolíte na 4 roky a ten človek si sám stanoví pravidlá, akými bude spravovať váš dom. Sa vás pýtam, ako dlho by trvalo, kým by sme všetci skončili pod mostom? To je veľmi krátka doba, keby sme tam omylom zvolili niekoho, kto tu celé rozkradne. Viete, že dneska nemôže bez súhlasu tých vlastníkov s tým domom nič podstatného robiť, nemôže zaťažiť ich byty, hej, a takéto ďalšie veci, čo tu sa veselo na vyššej úrovni deje. Že už aj na tejto úrovni domovej samosprávy je to užitočný prostriedok. No, nástroje sú okrem petície, ktorú máme aj u nás, tak nebudeme to rozoberať. Verejné zhromaždenie, kde sa teda osobne stretávajú tí ľudia, alebo referendum, keď je jednoducho tých ľudí veľa, tak nebudeme hrať na nejaké námestie, alebo do nejaké športové haly. Vy musíte v prvom rade rozhodnúť ako občan, či sa zúčastníte, či uplatňujete nejakým spôsobom svoj mandát. Aby to dobre fungovalo, malo by byť jasné, že či na tom zhromaždení sa môže stať, že sa dostane ako bod rokovania niečo, čo nebolo v programe. Ak sa môže dostať na rokovanie niečo, čo nebolo v programe, tak je veľmi rizikové aj na domovej schôdzi neprísť, lebo tu by ak mohol všeličo by sa mohlo diať. A mali by ste mať možnosť nejak sa oboznámiť s tými vecami dopredu a malo by byť zabezpečené, že budú argumenty aj za, aj proti prednesené. Aj v prípade, že niekto, že všetci majú pocit, že to je jasné, predsa by sa malo nejakým spôsobom zabezpečiť, že pri aspoň tých dôležitých veciach niekto bude poverený tým, že predniesie aj nejaké argumenty proti, už len keď z titulu funkcia ako rečnícke cvičenie. Pre istotu. Viete, že asi aj z dejepisu, že v Ríme mali aj rečnícke cvičenie, kde si rozdelili úlohy a muselo obhajovať nejaké stanovisko. Retorické. K tomu hlasovaniu treba ešte povedať, že takéto verejné zhromaždenie môže mať jednu nevýhodu, že to hlasovanie takto spravidla není tajné. Áno, to môže tam byť nejaký agresívny sused, ktorý má nejaký veľmi dominantný názor a pre vás môže byť problémom, aby on videl, že vy hlasujete opačne ako on. To je určitá nevýhoda. Môže na vás vyvíjať nátlak, keď bude mať 150 kg. Takže na úrovni obci bežne to býva buď v nejakom kultúrnom dome, v telocvični. Keď sa neprejednáva nič mimoriadne, tak tam nejakých veľa ľudí nechodí, chodí tam medzi 50% tých obyvateľov. To je približne tak, ako nám chodia na domovej schôdze, čiže my si vôbec žiadne výčitky, čo sa tu stále objavujú, že my na to by sme neboli pripravení. To sú takéto počty. Takže... Jožko, môžem sa spýtať, a nebolo to riešenie, keď mám problém s tým susedom, že tajné hlasovanie? Nie, nadiaľ som to aj hlasuje sa tak normálne tým zdvihnutím ruky, takže áno, všetci vidia, ako si hlasoval, že? Čo teda niekedy nemusí byť príjemné, takže slušná obeť má v tom svojom štatúte, že to hlasovanie môže byť na požiadanie x členov prítomných aj tajné. A síce zriedka, ale využíva sa. Napríklad niekedy pri personálnych otázkach je také chúlostivé hlasovať verejne. Ten človek sa môže stať, že sa potom s vami celý život nebude rozprávať, lebo sa urazí, že by si len nehlasoval, že? Tak to je kontraproduktívne. Radšej hlasovať tajne. A ešte, keď
máte pocit, že toto zhromaždenie nie je celkom reprezentatívne, tak môžete vyvolať určitým počtom podpisov, aby sa konalo referendum, kde to bude trvať dlhšie tá príprava, budete mať väčší čas na premyslenie. Tu na obrázku mám nejakú obec Zigrisville nad Turským jazerom a vidíte z toho, že nevidíte, je to v kostole. Tam majú v kostole to zhromaždenie a vidíte, že teda tam majú 900 obyvateľov, keď sa dobre pamätám, žiadne strašné masy na tom zhromaždení. Možno, že v tej druhej polke, ktorá není na fotke, v tých laviciach viac ľudí, ale zjavne tu není 900 obyvateľov. No, keď je to nejaký kantón, tak môže byť tiež verejné zhromaždenie, to sme si ukazovali na tom videu. Sú už len 2 kantóny, kde sa to z historických dôvodov, je to naozaj turistická atrakcia, robí takto na verejnosti, príde tam minimálne toľko, koľko obyvateľov hlasujúcich príde tých turistov, keď som to chcel natáčať. Nevedel som sa absolútne prebojovať na miesto, kde by som mohol mať nejaký slušný výhľad a potom som celý čas stál 3 hodiny na kvetináči s takými ostrými hranami, no veľmi nepohodlné, ale tak zadozučinením im bolo, že aj teda v úvodzovkách starosta kantónu a všetci hodnostári stoja na tribúne takisto ako ja. Toto zhromaždenie na kantonálnej úrovni, okrem toho, čo je bežné v obci, môže rozhodovať napríklad toto v tom Appenzeli, čo boli tie moje závery. Rozhoduje o sudcov, volí prokurátora, volí nejakých ďalších hodnostárov a toho predsedu a zastupujúceho predsedu kantónu. Ináč to sú také. A o nejakých finančných veciach môže rozhodovať, to som už spomínal na začiatku. Že nad určitú čiastku jednorázový výdavok, alebo keby sa to malo opakovať, tak aj menšie opakujúce sa výdavky schvaľujú. Appenzeli, teraz tento týždeň, v nedeľu bolo zhromaždenie a po 29 rokoch odstúpil ten Karlo Schmidt sa volal. Funkcia sa volá Landa, predseda, takže vidíte, že ľudia nemajú tendenciu nejako extrémne zmeny tam robiť, aj keď aj v tomto prípade už sa zasa ukázalo, že tak dlho človek v úrade není to šťastné riešenie, a už zasa boli rôzne výhrady, že tam a tam si veci tak prispôsobili, aby boli pre neho, pre rodinu, pre neho. Zároveň hlasovali teraz v nedeľu o návrhu zákona, zmenu paragrafu ústavy Appenzelskej, že obmedziť to. Ale dnes drvivou väčšinou neschválili. Ako sú spokojní, že tento odchádza, už bude niekto iný, ale ústavne to teda zmeniť nechcú, ale vidíte z toho systému, že to tak v najhoršom prípade by sa im stalo, že rok musia vydržať s tým nejakým zlým, alebo urobia nejaké referendum, hej? Môžu ho odvolať, vedia sa ho zbaviť toho človeka. No, ďalším takým stupňom je referendum, to poznáte aj od nás, vo Švajčiarsku môže byť obecné, kantonálne, celoštátne, u nás tiež môže byť aj obecné referendum, tiež môže byť aj celoštátne referendum. Takže my sme jedna z mála krajín v Európe, ktoré vôbec poznajú nejaké zmysluplné ustanovenia o referende, aj keď sú tie hranice strašne vysoké u nás. V takom kantóne Zürich, ktorý má veľmi veľa obyvateľov, tak napríklad na referendum, kde občania podávajú nejaký konkrétny návrh, o ktorom chcú, aby sa chcelo, stačí 6 000 podpisov. 6 000 podpisov. Ešte nedávno to bolo 10 000, teraz sa to pár rokov dozadu znižovalo. Nie, 6 000 podpisov pod petíciu. Teda rovnako ako u nás vyzbierame petíciu a dosiahneme to hlasovanie. Kanton Zürich. Kanton Zürich. Klasifikácia. Nie, v obci výrazne menej, ale nejaký konkrétny prípad som si nezapísal. Ale čím percentuálne je to, že čím
čím menšom celku hovorím, že keď je to malá obec, tak viacej percento bude musieť byť. Hej? A naopak celoštátne bude to percento nižšie, a už na úrovni takého veľkého kantonu. Ja čo som robil v Liechtensteinsku, tam bolo treba 1000 podpisov na celoštátne referendum. Referendum môže byť povinné. Povinné neznamená, že všetci by mali povinne dojsť, ako v niektorých krajinách je povinné súčasnica volieb. Povinné znamená, že povinne musí byť takéto referendum vyhlásené. Poznáme to aj u nás zo Slovenska, a to vtedy, viete niekto? Povinné máme vtedy, keď vstupujeme do štátneho, keď máme návrh na vstúpenie do štátneho alebo vystúpenie zo štátneho zväzku s niekým, tak máme v ústave, že musí byť jeden povinne vyhlásené referendum, takže mali sme toto naše jediné platné referendum o vstupe do Európskej únie. Rozdelenie štátu bez povinného. To vtedy ešte nebolo. A 350 000 podpisov nie je povinné? To je vôbec, aby sa s tým zaoberali. To je pri iniciatíve občanov. No? To je pri referende iniciatívy občanov. To nie je povinné tiež, no? Nie v zmysle tejto terminológie, tak to povedzme. Jednoducho, tento termín povinné referendum sa používa v politologickej literatúre na takýto referendum. Nie, že by to nebolo povinný niekto vyhlásiť. Čiže oni majú v ústave napísané nejaké veci, ktoré keby sa mali stať, tak je treba o nich vyhlásiť. Referendum hovorí, že máme niečo podobné. Bez zberu podpisov. Bez zberu podpisov, jednoducho, áno. Ďalšie je nepovinné referendum, ktoré my sa tak ľudovo hovorí plebiscit. Hej, to my máme, preto je šedý, spomínam, Švajčiarsko ho nemajú. U nás aj obec, aj na celoštátnej úrovni môžu sa tí poslanci rozhodnúť, že o nejakej otázke veľkej dôležitosti nechajú rozhodnúť občanov, ale ja tomu hovorím, že naopak oni sa zbavujú povinnosti za tým zodpovední zaoberať a zbavujú sa zodpovednosti za to, ako rozhodnú a hodia to na občanov. Takúto možnosť švajčiarsky parlament nemá možnosť zbaviť sa svojej zodpovednosti. A toto napríklad sa stalo dvakrát aj pred druhou svetovou vojnou, že jednak si Hitler nechal schváliť nejaké právomoci takýmto referendum a jednak Anschluss Rakúska Veľkonemeckej ríši sa odohrá tiež takýmto plebiscitovým referendum vyhlásením zhora. Čiže ešte raz, sú to referenda vypracované nejakou vládnúcou väčšinou a veľmi často vedú k politickému zneužívaniu, tak ako za toho Hitlera. Ak ste to niektorí videli, možno v nejakom dokumentárnom filme na tom jeho referende, bolo na tom hlasovacom lístku taký obrovský krúžok, že ja, čo znamená po nemecky áno, taký miniatúrny, že nein, nie. Teda odhľadnúť od toho, že tam nejakí SA meni v uniformách stáli pred tou hlasovacou miestnosťou, naznačovali, teda, že ako by sa očakávalo ľudí, tak ešte aj názorne to bolo na tom lístku, aby ste sa náhodou nepomýlili. Poďme k voliteľnému referendu. Voliteľné referendum je používané ako brzda, keď sa občania rozhodnú, že nejaký návrh zákona, ktorý pripravil parlament, je podľa nich vyhovujúci a nemal by sa uplatňovať, tak majú možnosť uplatniť toto voliteľné alebo cudzým slovom fakultatívne referendum. Musia pritom vyzbierať 50 000 podpisov a beží tam na 100 dní ten zákon. Napríklad viete, u nás zákon, parlament schváli, prezident buď nepodpíše a vráti, alebo podpíše, potom sa zverejní zbierka zákonov a okamihom zverejnenia zbierky zákonov sa platí. Počas času, keď schvália zákon v tom parlamente, tak sa zverejní zbierky zákonov a neplatí. Ešte 100 dní neplatí. Máte 100 dní, aby ste celý hlavy dohromady a povedali, že sa musíte na niečo zabudnúť, teda vetovať. Je to nejaký druh veta.
tretí je to, kde sa uplatňuje tá iniciatíva, a to je iniciatíva občanov, ako v aute plyn, máte pocit, že to nejde dostatočne rýchlo tým zákonodárcom, alebo sa tým úmyselne nezaoberajú z nejakého dôvodu. Takže vy zbierate na Švajčiarsku pomery 100 000 podpisov, viackrát sme sa o tom bavili, u nás zbierame 350 000 podpisov, tedy 4,2 milióna voličov, vo Švajčiarsku zbierame 100 000 podpisov, 5,2 milióna voličov. Majú podstatne nižšiu tú prekážku na to, aby sa tá vec považovala, že už dostatočný počet ľudí to považoval za dôležité, aby bolo o tom nejaké rokovanie. Je tu jedna špecialita, ktorá sa toho týka. Jednak musíte to zozbierať za 18 mesiacov, nie ako u nás na Slovensku. Máte v zásade do nekonečna ešte zbierať tie podpisy. Po Švajčiarsku za 18 mesiacov. Ináč by sa to bralo, že ten, čo to podpísal pred 18 mesiacmi, už môže dneska inakšie uvažovať. Mohol zmeniť na základe nových poznatkov názor. Uplatňuje sa dvojitá väčšina, čiže aby nejaký, hovorili sme, veľký kantón ako Zurich má strašne veľa obyvateľov, nejaký mini kantón ako Appenzell, vidíte, zmestia sa nám tam na námestie tí obyvateľia, ale tí ľudia v tom meste, to môžu mať úplne inú náturu, aj majú, môžu mať úplne iné preferencie, ako nejakí ľudia, ktorí bývajú niekde na Lazoch, hej, tak ja som zamestnancom nejakej fabriky, tak preferencie budú inšie ako niekoho, kto tam má nejaké gazdovstvo. Takže aby sa nestalo, že tí v tom kantóne priemyselnom, ktorých je strašne veľa, tak to zmasakrujú pri tom hlasovaní tých, ktorých je málo, ale vážia si svoje tradície a chcú ďalej žiť tým svojím životom, tak sa uplatňuje dvojitá väčšina. Čiže aby bol referendum prijaté, jednak musí nadpolovičná väčšina ľudí hlasovať za to, ale aj nadpolovičná väčšina kantónov musí hlasovať. Nadpolovičná, nie že polovica, nadpolovičná. Čiže máme spravidla z času na čas referenda vo Švajčiarsku, kde nebolo prijaté, lebo síce veľa ľudí hlasovalo za, ale boli oblasti, kde sa to ľuďom výrazne nepáčilo a oni to zabránili, aby sa to na celoštátnej úrovni taká vec uplatňovala. Ešte stále môžete si vo svojom kantóne urobiť na veci, ktoré nie sú celoštátne usporiadané svoje vlastné pravidlá, čo sa bežne deje od daňových zákonov po všetko možné. Čiže podrobnosti k tomu referendum iniciatívy občanov ešte raz povedali sme, či nepovedali sme. Pri vyhodnocovaní toho referenda ešte to konštruktívne, vrátime sa. Bolo medzičasom zrušené, tak samozrejme málo. Vymysleli páni politici po Švajčiarsku, sú takí kreatívni ako u nás, zasa v Zurichu, konštruktívne referendum, že keď ľudia majú výhradu voči nejakému zákonu, novému, ale len voči nejakej malej časti, že tak aby mali možnosť konštruktívne referendum, že poviem, že len tento paragraf upravte takto a takto. Tak, zaviedli takéto referendum pri nejakej, navrhli to, a ľudia to schválili pri tej revízii ústavy. A potom to chvíľku fungovalo, tam bolo tiež 3000 podpisov, na to treba, čo bolo to znalo, takže aj také návrhy, ktoré neboli celkom dobre premyslené, sa tam dostávali a potom ešte vznikal ten problém, že ale teraz mohlo prísť viacej takých návrhov, o ktorých sa súčasne hlasovalo. A tie si mohli odporovať. Ale nebolo to nejako riešené v tej technológii, takže sa mohlo stať, že dve protikladné veci získajú súhlas a teraz, proste bol tu chaos a teraz na jeseň bolo referendum, kde toto referendum zrušili. Museli si ho vyhodiť z tej kantonálnej ústavy. To je dobré, že to skúšajú za nás, nemusíme to skúšať na seba. Tým, že majú 26 kantónov, to je strašná výhoda, tam je potom porovnávanie, že kde to funguje, kde to nefunguje. Oproti Európskej únii, kde nám všetko chcú harmonizovať a budeme všetci robiť všetko rovnako,
keď to budeme robiť všetci rovnako blbo, tak ani nezistíme, že to robíme blbo, lebo to nebude s tým porovnať. Referendum iniciatívy občanov, čiže na rozdiel od Slovenska, kde je podmienka, že čo Marian, povedz nám tu ty, aby bolo platné. Aby bolo platné referendum, no tak musí prísť nadpolovičná väčšina občanov, to znamená, že 2,1 milióna k referendu a väčšina z nich musí zahlasovať za. Takže máme tu dve podmienky. Jedna z nich je to, že aspoň polovica ľudí plus jeden musí prísť. Toto vo Švajčiarsku neexistuje. Keď chcete, môžeme sa baviť o tom, že prečo. Porušuje to jednu z tých zásad, ktoré sme uviedli, pravidlo rovnosti. Porušuje to pravidlo rovnosti. Ľuďom, ktorí sú proti tomu návrhu, nech by bol akýkoľvek. Ľudia, čo sú proti, majú výhodu. Im stačí neurobiť nič. Hej? To není spravodlivé. To skresľuje výsledky, že sa to neporuší. Dvojitú väčšinu sme vysvetlili. To referendum môže byť o akejkoľvek otázke. Nie ako u nás. U nás máte celý zoznam vecí, o ktorých nemôže byť referendum. Prvá vec, hneď finančné veci, nesmie byť referendum. To je jedna z vecí, čo sa najviac osvedčili vo Švajčiarsku, že o finančných veciach sú referenda. Nerobí sa o štátnom rozpočte, lebo čo to je tak zložitá vec, že ako celku o tom nebude nikto hlasovať. Ale o každých jednotlivých veciach sú bežné referenda. Dôležitá vec je, že máte právo stiahnuť tú iniciatívu. Získate to podpisy, odovzdáte to v kancelárii parlamentu. A teraz ten parlament vie, že také referendum by sa malo vyhlásiť, ale môže urobiť to, že vás pozve referendový výbor, poďte si s nami o tom porozprávať. Toto a toto a toto, tu by sa aj nám zdalo celkom akože môže byť, a tuto sa nám tie veci nezdajú, lebo neviem čo. Veľmi často sa dohodnú. Parlament sám urobí návrh, ktorý je kompromisom, nemusí sa robiť referendum. Takže potom referendový výbor použije svoje právo stiahnuť ten návrh. Takže na základe tohoto sa aj možno troška prehnanie označuje to Švajčiarsko za krajinu spokojných. Porazených nie je vždycky všetci porazení z mojej skúsenosti vo Švajčiarsku sú spokojní, ale je to jednoducho tak, že keď nepresadím všetko, veľakrát presadím aspoň niečo, lepšie niečo ako nič. Môžem ešte tam pri tom zbere podpisov, že tá ľudia nemôžu zbierať, ale si odtým na úradách. To bolo v Nemecku. Ja, to je Nemecko. To je v Nemecku. Vo Švajčiarsku sa bežne zbiera na ulici, ale není to o nič jednoduchšie ako na Slovensku, keď ste zbierali petíciu, viete to, že to vyžaduje značnú trpezlivosť a bežne lepšie finančne zabezpečené referendové výbory, lebo za nejaké otázky nelobujú vždycky len bežný občan. Môžu aj veľmi dobre finančne zabezpečené skupiny lobovať za nejaké zmeny, hej, ktoré si vedia aj zaplatiť tých zberačov, takže medzi frank 50 až 2 frankami sa bežne vyskytuje honorár toho zberača podpisov, keď to teda nejaká takáto finančná skupina zbiera. Je to ilustrované, teraz beží petícia v Švajčiarsku pre referendum o nepodmienenom základnom príjme. Majú aj na Facebooku skupinu, kde je proste veľmi dobre ilustrovaný celý ten zber tých petičných podpisov. Majú zhruba rok po začatí, už nazbierali vyše 100 000, pokračujú až do novembra, lebo chcú mať nejaké istoty, asi 120 000. Ale to som chcel povedať, že ten zber podpisov oni si fotia, filmujú a dávajú to na internet a tam vidieť tie skupiny ľudí v rôznych tých klasických alebo historických krojoch, rozložených kde si na stanici a zbierajú. Len to. A možno ešte na doplnenie toho, že aj keď sa teda niekedy vyskytujú aj títo platení zberači, tak veľakrát je to tak, že vy začnete zbierať pomocou svojich sympatizantov, ale zistíte, že už sa vám tá lehota 18 mesiacov blíži a chýba mi teraz ešte
x tisíc podpisov, tak vtedy sa rozhodnete, že dobre, obrátim sa aj na tých platených zberačov, alebo to risknete a tiež som zažil minimálne dvakrát, že tesne im nevyšli tie podpisy. Že im 1000 chýbalo. Nie je to rozpor, že tam, jak si povedal, že žiadne kvórum, ale nie pod tým, že dvojitá väčšina. Dvojitá väčšina je pri vyhodnocovaní súhlasu celoštátneho. Dvojitá väčšina je pri vyhodnocovaní súhlasu s tým návrhom. Že neexistuje kvórum, že musí prísť 2,5 milióna ľudí, alebo teoreticky stačí, aby jeden prišiel, bude to platné. Hej? Ale samozrejme návrh je schválený iba vtedy, keď viac ako polovica z tých, čo prišli, hlasuje za. To je jedna A viac ako polovica, keď sa to vypočíta po kantónu, hlasuje za. Hej? Že je dvojita. Aj po kantónu, aj celé. A vedeli by sme si vymyslieť ešte aj nejaké ďalšie určite, zložitejšie. Aj trojité, aj desatoré. Teoreticky vo Švajčiarsku by stačilo, aby prišlo 14 ľudí voliť v referende, ale každý jeden by musel byť z iného. Keby to bolo, a všetci by zahlasovali za tú otázku, takže áno, keby to bolo referendum ľudovej iniciatívy. Lebo to, čo sa iba pri tomto referende uplatňuje. No, neuplatní sa to pri tom vetovacom referende. To je z posledného referenda, ktoré bolo na začiatku marca. Parlament môže, nemusí, ale môže, pri referende vypracovať protinávrh voči tomu textu, ktorý predložili petícii. Jednak, to som možno nepovedal, a poviem to ako detail, že u nás nesmiete na Slovensku predložiť paragrafové, čiže podrobné znenie po paragrafoch, ako si predstavujeme, že aby ten zákon sa zmenil. Musíte len tú základnú myšlienku predložiť. Ústava vyhradzuje všetky takéto práva len poslanca. Vo Švajčiarsku môžete aj paragrafové znenie predložiť, alebo tak ako u nás len tú základnú myšlienku dostatočne zrozumiteľne opísanú, že čo si želáte, aby ten parlament potom za vás vypracoval a schválil. No a teda môže ten parlament ale urobiť aj protinávrh voči tomu vášmu. A potom referendum prebieha tak, že sa hlasuje o obidvoch návrhoch súčasne v tom referendu. Mohlo by sa stať, že obidva návrhy získajú väčšinu. Obidva sú dobré, tak hlasujem za obidva. Jeden lepší ako druhý. U nás sa nestáva, ale tak v civilizovaných krajinách. Vysvetlíme, prečo sú oni nútení robiť dobré návrhy. Ale sami si viete vysvetliť, prečo si pri tomto systéme vidíme všetci, že je nútený ten parlament robiť dobré návrhy. Keď neurobia oni dobrý, urobí niekto iný dobrý. Hej? Potom to vyzerá aj v novinách takto, to je z nejakých novín odfotené, z internetovej stránky. Máte v jednom stĺpci klady a zápory toho občianskeho návrhu, v druhom stĺpci máte klady a zápory toho parlamentného návrhu. Hej? Toto konkrétne bolo veľmi také turbulentné referendum, kde bola obrovská protikampaň finančných skupín proti tomu referendum. To slovo neviem preložiť z nemčiny, hoď som ho hľadal na internetovom slovníku. Abzocker. Abzockerov označujú takí ľudia, ktorí ako zlížu smotanú. Že bankári, čo sú tie obrovské bonusy, vyplácajú, alebo ľudia v predstavenstvách firiem, v správnych radách, ktoré sú obrovské odstupné, keď odchádzajú z tej firmy. A takto, takže proti takýmto druhom konania, teda nakoniec vo Švajčiarsku vznikli dva druhy iniciatív. Jednu predložil nejaký pán Thomas Binder a druhú predložil parlament.
No ale tie finančné skupiny si veľmi želali, aby ten parlamentný návrh ako prešiel, ale prešiel treťou najväčšou väčšinou v histórii ten návrh toho občana Mindera. A to bol, nebudem to, keď budem chcieť na konci porozprávam periodičky, s tom poďme ďalej. Možno o tej účasti, lebo keď není to podmienka, že aspoň 50% občanov musí prísť, aby sme to považovali za reprezentatívne a aby to bolo platné, tak teda vzniká pochopiteľná obava, že či teda tých ľudí príde dosť, hej? Tak v Hodnostovci vidíme účasť na referendách od roku 71. Vidíte, že veľmi zriedkavo dosiahla 50%. Priemer 35. Hej? Čiže podľa našich slovenských pravidiel všetky švajčiarske referendá až na malé výnimky boli neplatné. No ale Švajčiari sú na vyššej úrovni, my sme na nízkej úrovni. Nie sme, povieme si za chvíľu. Ja spomínam. V Dolnom Stopci máme účasť v parlamentných voľbách, ale to je od roku 1919, to nie od 71. ako horný. Takže vidíte, áno, pôvodne veľa ľudí chodilo na voľby, vidíte, že už v poslednom čase tak ani tých 50%, takže tá účasť je približne vyrovnaná na referendách aj na voľbách. Tieto Červené hore, kde bola taká vysoká účasť, bolo referendum proti povinnej vojenskej službe, ktoré neprešlo, ale bola vysoká účasť. Druhé referendum s veľkou účasťou bolo členstvo Švajčiarska v Európskom hospodárskom priestore. Teraz minulý rok sa oslavovalo 20 rokov, to bolo v 92. Takže referendum veľmi tesne dopadlo, veľmi tesne sa rozhodlo, že nestúpi Švajčiarsko. Ja som robil aj Nie, to nie je Európska únia, to je Európsky hospodársky priestor. Tam je napríklad Nórsko, a kvôli tomu dostávame nórske fondy, takzvané. Oni sa zaviazali pri svojich rokovaniach s Európskou úniou, že budú nejaké peniaze vyčleňovať na podporu týchto nových krajín. Aj Lichtensteinsko je členom, napríklad na rozdiel od Švajčiarska, Európskeho hospodárskeho priestoru. Švajčiarsko nie je, hovorím, veľmi tesne dopadlo to referendum. A minulý rok mali rozsiahle oslavy. Medzičasom už nikto nechce vstúpiť do týchto spolkov po Švajčiarsku. Videl som aj prieskum, 5% by podporilo vôbec, že môže sa začať uvažovať nad touto myšlienkou. Takže, no ale vidíte, samotné referendum, vtedy sa nevedelo, ako sa to vychnie. Medzi časom boli poučení. Ďalší graf hovorí o tých schválených a zamietnutých ľudových iniciatívach horný a dolný graf je o tých vetovacích referendách. Vidíte, že tá hrôza, ktorú naši politici majú z toho, že ľudia by prišli s nejakým úplne nekompetentným návrhom a tí ostatní, ktorí sú ešte sprostejší ako tí, čo to navrhli, by im to schválili. Tak hovoria o nás, naši politici. Vidíte, že toto je nesmierne prehnaná obava. Tieto prsty vám stačia na spočítanie tých návrhov, ktoré ostatní občania považujú za dostatočne kvalifikované, aby ich schválili. Ľudia sú nesmierne opatrní a to musíte hold vysokú kvalifikáciu a odbornosť preukázať, aby vaše argumenty akceptovali. A musíte veľmi vyvážene ten návrh spraviť. To naozaj nesmie byť len, že nejakým pár ľuďom to bude vyhovovať. Tí, ktorým to nevyhovuje, si to v tých diskusiách veľmi rýchlo medzi sebou rozšíria, že to by mohlo mať nejaké. Parlament, alebo aj spolková rada, čiže nejaká obdoba našej vlády, aj k týmto referendám vydala také odporúčanie. Čiže oni aj odporúčia, že podľa nás by bolo nerozumné hlasovať za to, alebo dobre, je to dobrý návrh, hlasujte za to. Vychádza k tomu takáto brožúrka. Zobral som z toho posledného, čo bolo v marci. Tu máte takto rozpísané, o čom to je, argumenty za, argumenty proti. Aj
tí, čo sú proti, si robia svoj referendový výbor a robia si svoju kampaň proti referendu. Zbierajú si svoje peniaze na tú kampaň a zhromažďujú si tie svoje najlepšie argumenty. Vidíte, že to je neporovnateľne kvalitnejšie rozhodovanie, ako keď lídri európskych štátov sa stretnú niekde na poslednú chvíľu, hoci už 2 roky vedeli, že v Cypre bude katastrofa a potom o 6 ráno predstúpia pred novinárov s tým svojím riešením, ktoré už o 2 dni sa ukáže ako úplne nezmyslené a nerealizovateľné. Hej? Toto troška na inej úrovni sa tu dosahuje ten spoločenský konsenzus. Oni vedeli už aj pri zakladení eurozóny, že v Grécku bude katastrofa. A napriek tomu ho tam prijali. Ale tuto syndikátu. V podstate väčšiu úspešnosť majú tie vetovacie referenda, čiže to sú tie referenda, kde sa nám len nepáči nejaký návrh tej vlády a ona sa na tom tvrdohlavo trvá, nechce to prerobiť, no tak im to zamietneme. Tam vidíte, že tých červených čiarok, kedy sa to podarilo zamietnúť, nehlasuje sa, že som za zamietnutie, hlasuje sa, že som za ten vládny návrh, čiže schválené boli tie, čo sú modré, čiže získali aspoň 50% súhlas, a neschválené sú tie, že ten súhlas bol pod 50%. Sú tie červené. Oni by sa veľmi rýchlo naučili, že také návrhy môže dávať. Koľko by im to trvalo? Ani mesiac by im to netrvalo, aby sa naučili, že také návrhy môže dávať. No a to samozrejme nejaké ekonomické dôsledky, okrem tých politických. Nevždycky hlasujeme o niečom, čo má ekonomický dôsledok. Niekedy aj v tých obciach sa často hlasuje o tom, no niektoré veci by som označil za smiešne. No. Veci vkusu. Či kúpele, čo tam majú, budú takto alebo hente vyzerať, tak sa hlasovalo o tom, no, na tom zhromaždení. Ale lepšie, keď sú väčšina spokojní, ako keď si niekto presadí svoje násilie. Aj vyššia hospodárska výkonnosť sa dosahuje. Keďže je tam tých kantónov alebo 26, tak sa to dá porovnať, lebo nemajú rovnaké na kantonálnej úrovni zákony, nemajú rovnaké zapojenie občanov. Nie každý kantón je taký nadšený, že by všetci chceli hlasovať o referende 4-krát do roka. Referendum alebo aj verejné zhromaždenie 4-krát do roka. Tie termíny sú známe na tuším 50 rokov dopredu. A ešte som nepovedal, že vy môžete hlasovať nielen vo voľbách, ale v referende vy hlasujete z domu písomne. Dostanete obálku a tu hodíte do poštovej schránky. Takže ako prvečku poviem teraz naposledy, som bol v Liechtensteinsku, zrovna boli voľby, tak hlasovalo sa, tí, čo chceli osobne, hlasovalo sa od 11. do 12. To bolo tak málo ľudí, myslím, že menej ako 10% ľudí. Z nejakého dôvodu, proti gustu žiadny dišput, z nejakého dôvodu majú pocit, že je to také reprezentatívnejšie, keď dojde osobne a hodia si to do tej urny. Takže kvôli ním sa zachováva aj to. A minimálne v 6 kantónoch, už aj na celoštátnej úrovni je elektronické hlasovanie. Čiže už ani tú obálku nemusíte vyzerať. Takže není to také obťažovanie toho človeka. To je výlučne elektronické, alebo volíte len? Podľa mňa v týchto, kde elektronické, je už len elektronické. A neviem to. Nezisťoval som to. Nikdy ma táto otázka nečala. Najprv to skúšali, každý kantón si to zaviedol pri svojich kantonálnych voľbách. A keď s tým neboli žiadne problémy, tak potom im odsúhlasili ostatné kantóny, že dobre, budeme tieto vaše hlasy elektronické považovať za rovnako hodnoverné ako tie naše fyzicky zakrúškované. Hej. Keby to bolo výlučne elektronické. To je nové. To je maximálne možno rok alebo dva. To je ale fatálny problém, Jožko, tam sa nedá zaručiť anonymita. Nechajme to na nich. No, tak obyčne to nie, ale... Oni sú s tým spokojní.
podľa mňa to nebude výlučne elektronické. Lebo asi nemá každý internet. Takže porovnávaním tých kantónov zistíte, že aj hospodársky profit z toho je od 5 do 15%, sa to dá podľa stupňa, ako sa to uplatňuje, vyčísliť. Potom na základe nejakého veľkého prieskumu 103 najväčších švajčiarskych obcí sa dá povedať, že pri takej veci ako nakladanie s odpadmi, to má každá obec, hej, tak to môžeme v každej vysledovať. Tak tam, kde o tom rozhodujú občania, tak tam to bolo 10 až 40% lacnejšie zorganizované, ako tam, kde to nechali blahosklonne na rozhodnutie jednotlivých poslancov. Podobne pri dlhu verejných financií, buď v obciach alebo v kantónoch, kde o tom spolu rozhodujú občania, že nie sú na to leniví, aby o tom spolu rozhodovali, tak pri 131 švajčiarskych obciach vyšlo najväčší, že o 15% je nižší ten verejný dlh. A ešte posledná vec, tie verejné výdavky, ale to už z tých prvých troch vychádza ako logicky, že aj verejné výdavky sú nižšie, tam, kde majú nejaké finančné referendum, to napríklad v tom Appenzelli, aj v Zürichu majú finančné referendum, nemajú v každom kantóne, pokiaľ viem. Niektoré, taká Ženeva je veľmi tak zastupiteľsky orientovaná. Jednak je tam 50% obyvateľov v Ženeve, ktorí nie sú Švajčiari, ale v mnohých kantónoch, pravdepodobne aj v Ženeve, môžu takíto ľudia buď v obecnom alebo v kantonálnom hlasovaní hlasovať, ale oni majú proste iné zvyklosti z domova z Francúzska, odkiaľ väčšina z nich je. Tu vidí to dôvod. Ta Ženeva má aj v takých veciach veľmi horšie výsledky ako tí ostatní. Ale keď sú spokojní, to zase každý si podľa seba nastavuje tie pravidlá. Môžu si odhlasovať, aké chcú na tej svojej kantóne. Tu máme verejný dlh ako sumár štátneho dlhu, teda spolku, federácie, kantónov a obcí. Vidíte, že od nejakého roku 90, keď jeden gram vstúpal a potom to už dosť dlhú dobu pravidelne klesol. V roku 2012 tu nie je, ale viem, že aj v roku 2012 znova zasa klesol ten dlh. Čiže dalo by sa povedať, že už sa viac menej dostali na tú pôvodnú úroveň, ktorú máme v nejakom 90. Čo nehovoríme o tom ešte, že mať to vo Švajčiarsku a mať to v Grécku je ako trocha rozdiel. Lebo keď máte nejaký štátny alebo aj obecný alebo dlhopis v tom Grécku, tak hold nejaké úroky platíte, ktoré sa blížia k horibilným percentám, ale tu Švajčiarsko si požičiava, ja by som povedal, na naše pomery viac menej zadarmo, hej? Aj Nemci predávajú veľmi výhodne svoje dlhopisy. Ľudia sú radi, že to môžu mať v nemeckom dlhopise s mizerným výnosom nejakého 1%. Sú šťastné, že aspoň čas majú bezpečne uložené to isté Švajčiarsko. Takže tam ako... Človek by si povedal, že nerozumie presne, prečo si neurobia nejaký obrovský dlh a ten tunel Gotthardský, najväčší na svete, má byť, prečo ho nespravia o 2 roky skorej. Zase nechajme to na nich. Vývoj hrubého domáceho produktu som ešte vybral do grafu. Hore je Švajčiarsko, dole máme eurozónu. Vidíte, že ten vývoj je podobný, nemôže sa ani Švajčiarsko odčleniť od vývoja celého ostatného sveta, to by sa mu nejako nepodarilo. Ale vychádza mu to vždy o nejaký drobný kúsok lepšie ako tým ostatným. A keď sa to takto spočíta dohromady, tak potom zrazu rozdiel začne byť dosť veľký, keď je rok po roku, kúsok po kúsku. Všetky tieto hmatateľné, merateľné dôsledky, akože pozitívne, toho
systému sú pekné, ale keď zisťovali zase sociológovia, že s čím sú vlastne tí ľudia spokojní, tak toto tvorí len ten modrý výsek grafu, ktorý máme na obrazovke, čiže táto výsledková prospešnosť je len približne 1/3 spokojnosti, ako je pociťovaná ľuďmi, a 2/3 tej spokojnosti vyplývajú z toho, že sa by ľudia mohli zúčastniť pri tom rozhodovaní a že celý ten proces, ako to prebehlo, aj keď možno, že nie sú spokojní s tým, čo na konci sa odhlasovalo, že ho považujú za férový. Ľuďom najviac vadí neférovosť nejakých vecí. Možno až tak sa nerozčujú nad tým, že nejakí politici niečo urobili, čo im celkom nesedí, ako to, že to urobili bez akéhokoľvek poradenia sa s občanmi. Hej? Že ako pánovi Nesrovnalovi, prečo vadí, že my sme 32 stromov vysadili a považuje to za ohrozenie demokracie, to mne nad tým zastáva rozum, ale proti priamej demokracii napokon, ako proti všetkému, existuje celá veľká rada výhrad, a to som všetky, ktoré neboli známe, zhrnul na ten slajd od nekompetentnosti, keď sa vyčíta tomuto systému, že tie veci sú napokon tak strašne zložité, že sa nemôže rozhodovanie nechať na nejakého bežného človeka. Cez nezodpovednosť, kde sa tvrdí, že tí ľudia sú predsa úplne nezodpovední, egoistickí a nič ich okrem ich osobného prospechu nezaujíma. Len potom sa musím čudovať nad tým, prečo 50 ľudí prišlo sadiť tie stromy, keď sú takí egoisti, že aký strašný prospech z toho majú. A samozrejme to prvé padne, že ľudia by si zrušili dane. Hej. Ale ja som teda aj obecný poslanec a s našimi občanmi na sídlisku sa stretal. Oni naopak ako prvé prišli s tým, že či by sme si to nevedeli, ako my ako občania na sídlisku ešte nejaký svoj vlastný fond vytvoriť, do ktorého by sme všetci prispievali, aby také veci, čo sa nás týka, aby sme nemuseli oni žobrať nejaké útvary nad nami. Hej. V skutočnosti vo Švajčiarsku až do roku približne 1950, čiže za prvých nejakých 70 rokov používania tej priamej demokracie, referendami sa zvyšovali verejné výdavky. Čiže sa referendami ľudia rozhodovali, že chceme, aby sa dalo viac peniazy na toto alebo na toto, lebo mali pocit, že tých spoločných vecí sa ešte neorganizuje dostatočne veľa. Čiže nie sú dostatočne dobré cesty alebo takéto veci. No. A od toho